V mojom minikurze na tému Instagram Stories sa dozvieš to, ako využívať Instagram Storky pre tvoju značku. Pretože Instagram Storky môžu plniť tvoje ciele. Instagram Storky môžu mať až 4-krát väčší dosah. A to zistíš ako vďaka jednému jednoduchému modelu, ktorý si vieš zobrať a používať hneď potom, ako si pozrieš tento minikurs. Cez tento minikurs sa prevedem ja, Rasťo Kyaučin. Mám niekoľkoročné skúsenosti čisto v oblasti sociálnych sietí a hlavne v oblasti Instagramu. Niekoľko rokov som skúmal, ako vôbec môžu fungovať tieto storky a ako ti dokážu prinášať výsledky. Konečne som to našiel. Konečne som našiel 3 stratégie a jednu takú bonusovú, ktoré ti v tomto kurze predstavím. A všetky ti ich približím po lopate, dostupne a bez bullshitu. Teším sa, keď sa uvidíme v minikurze Instagram Stories.